Chytám. Idem sem. Tu si ho dám dole. Sem. Alebo priločím, hej. Takže to pomaly. Tu ho mám pod kontrolou. Môžem ísť na parku. Tak, naspäť sa postaviť do radu. Poď. Poď, normálne. Ešte. Tú ruku, ktorú mám, ja keď ho dávam dole, hej, musím to urobiť, keď sa nechce. Poďte, idem sem. Vy chodíte tam za nami. A ja ho mám tu, keď ho mám tu, tak ho neprihnem. Tak tu musí, každý skok rukou musí mať sem. Hej. Tak tú ruku teraz musím povoliť trošku, aby som ho nezvolil, hej. Keď skladím. Trošičku povoliť. Aby neustálo vykrúť a hlavou tela mi rukne, hej. Čiže ja tu trošku musím uvoľniť. A už ak ju má tak vytočenú na pár, jak ju má mať, hej, tak ju pridržím a tak ho trošku pridržím. Čiže ja musím ísť tu a tu. Keď nechcem, že sú také pašatelia alebo útočníci, že keď už robím tú techniku, to znamená, že vedem likvidovať tak, že by to prešla puť, z tej polohy ho púšťam na chrbát. Každý vole. No poď ešte. On nebíhal a ruka pridať touto časťou. Keď chcem jednu, ďakujem. Keď nechcem, dôležité je ťahať si ho k telu, aby ja som nešiel do výkonu. Môže byť druhý útočník za mnou. Tu musí ísť. Tu a hneď reaguje na ďalšie. Tak, postaň. Trošku sa tam dotkne tej hlavy, ako že by si vedel, že ich ľudia môžem dať ako sek. To je jedno v podstate. Tak, pán. Poď ďalej, lebo tu padajú na hlinu. Na betón. Dobre, poď. Dobre, poďte na tamtú stranu, ostatní. My sme to mali, tak to má byť z každej strany. Dobre, útočník ide. Pozor, poď ďalej tu. Ďalej to padajú. Ideš. Ale to ty musíš. Hej, nepočujem nič. Poď, udri ma. Normálne, šupy. Ešte. Hej, on musí trošku, ale už vidno, že tu cvičí, že nejde ďalej, ale zadrží ruku. Tak to má byť. No, ešte, to bol. Ešte bol. Aj. Predláky vnesi, predlážeme ešte, hej? Vlastne. Poď. Má to tu výhodu, táto technika, hej? Ja môžem ho robiť, poď. Ale keď je dobrý, že mu nevidím rovno zuby, hej? Tak môžem, proste toto je pre mňa lepšie, hej? Takže ja keď idem, robiť toto, hej, a idem sem, musíte ísť už takto, hej. To znamená, on si jeho napadne, alebo ide s cieľom, že ide práva ľava, a ja tuto chytám. Preto tu už musí byť kýmená púta ruka, hej. A vlastne je to len toto tu, a keď ho nechcem ťahať, hej, lebo niekedy tu môže byť stena, musím ho potiahnuť, hej, ja zvolím len toto, vám ukážem za chvíľu, hej. Tak, to odstrčím od seba, hej. A dáme. Je pekné, čo? To nespadlo. Založím nohu, ďakujem. Tak, skúšam. No poď. Čas.
Dopredu. Musí zakročiť pravou nohou. Zakroč pravou. Za neho pravou. Raz, dva. Zakroč pravou. A potom už ho nechytáš. Teraz. Raz, dva. Zakročuješ. A ideš tu. Tu. To znamená techniky. Ukážeme si teraz ešte tú kombináciu, ktorú sme robili asi pred 3 týždňami. Ako náhle ja blokujem, ten ďalší útočník vidí, že proste ma nezasiahol, ide, hej. Pôjdeme tak, že pôjde postupne. Teraz sme nemali chaos. Nikdy taká situácia, že toľko útočníkov nebude, pretože jedného likvidujem a po jedného menej, hej. Teraz robíme na si, tak robíme to proste ukážkovo, hej. Takže pôjde. Alebo dobre. Poď vyššie. Pôjde. Ten ujde na hlavu. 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 Hej. Musíte sami udržať, čo budete. Teraz v tej situácii, ak ja vy ešte neviete, čo vlastne budete robiť, len zhruba viete, nejaký blogý, hej. Tak vidíte to. Mal si útočiť, ináč by si klikoval. A potom vidíš, že ho blokujem, aj vidíš. Vlastne, dobre, môžeme si stanoviť, toto viete také, že nemusíte len rozmýšľať. Poď. Pôjde práva ruka, nedáva, hej? Práva ruka. Pač. Hej, jasne. Dobre, poďte trochu ďalej, ako nás vidíte. No, tak dobre. Poď, jeden útočník, ty obranca. A ideme. Ty sa posun tu. A dobre tak. Hej. Tu trošku tak. Čiže ten útočí, ten útočí, ten útočí. Periférne videnie, hej. Ďalší vymením. To aj. Tu, no, poď. Ako náhle už vidíte, že blokuje, ty ho chceš už dozadu, hej? No, poď. Čo? Nevadí to, akože ty sa ti nepodarí, preto on ho háže tam, hej? Na teba. Ideš. Stojo. Nevadí. Dobre, a teraz spravo. A proti tak, dobre. Dobre si to zrobil. Len ešte teraz si to vyskúšaš, hej? Bude. Ideš pravo. Vykročíš k nemu pravo. Ruka na plnka, hej? Musí tak, tak musí. No, jeden podáci. Pozerám, kde to hážem, kde spadlo na parkety. Tak. Poď, a točíme. Je čas. A ideš. Výborne, dobre. A poď. Dobre, stačí, poďte, musíte ísť tu. Vidím, obranca. To tam je. Dobre. Poď. Ľubo. Dokončil si? Poď, Ľubo. Dobre, no meníme, protože čo to? No, dávaj. Pozor, kontrolujem tam
Ideš. Ideš si viac k nemu príklad. No, ešte raz ideme skúšať. Ukážem chybu, ktorú robíš. Tak ideš. Nemusíš, ako to musíš opustiť. Čiže vlastne, ešte keď som chcel, že ide, poď. Tu. Idem k nemu. Vlastne túto ruku mu vyrazujem z toho, aby čo ten robil, hej. A hneď idem sem, hej. Tu je ruka napnutá, hej, pozri sa, čo zrobí teraz, hej. Tak. Tým pádom, že ja mu vláčim na túto stranu, dávam do rotácie. Tu je zablokovaný, hej. Tu je zhruba zablokovaný, vlastne. A takto pekne navrhujem. Takto ešte raz. A ide. A tie udeny, jaké na ruky červené, aj tu jak vyježí, to len priložíš. Pozri sa, poď. Takto, hej. Priložíš a ideš vlákom. Keby to bolo málo, poď ešte raz. Že máš problém, že nie, hej. Poď ešte. Máme, z tejto polohy máme x možností. Buď ho nebudem dávať, ale idem sem. A nerobím zakrýk, ale robím tu. Hej, alebo ešte raz. Trošku musím aj tu pracovať, hej. Telom. Hej, idem tu. Sem. A si môžem pomôcť tou rukou, keď chcem. Si ho pridržím, hej. Dobre. Potom spadám. On už tu má ťažisko, tu už drží. Hej, a tu už stačí tak. Už sme za ťažiskom, hej. Takže tieto nejaké také už tu sú zbytočné, lebo sa dostávate do zlej pozície proti druhému útočníkovi, hej. Čiže len tu, vlastne, aby to ťažisko prekonal, aby došlo k pádu, hej. No, poďme, skúšame. Hop, hop, hop.